Vítam vás na webinári ohľadom futures opcií, ohľadom opcií, ktoré sú obchodované na burze. No a dnes si povieme ten základný rozdiel medzi týmito opciami a opciami, ktoré sú obchodované ako CFD, no a ďalšie náležitosti, ktoré k tomu patria. Takže poďme najprv na upozornenie, že by sme si náhodou hovorili niečo, čo je trhového charakteru, tak k tomu sa viažu nejaké rizika. No a poďme teda rovno na platformu SaxoTrader, kde sa pozrieme na to, čo sa vlastne momentálne dá s opciami robiť. My vlastne, to čo často obchoduje väčšina z nás je spot, respektíve to najčastejšie obchodovanie spotu, to znamená klasický eurodolár. No a vieme, že pri eurodolári, ako tu máme príklad, môžeme robiť na spote iba dve veci. No tá vec je, buď teda nakúpime, pokiaľ si myslíme, že to pôjde hore, alebo predáme, pokiaľ si myslíme, že trh pôjde dolu. No a chceme čakať na nejaké lepšie úrovne, tak samozrejme môžeme si dať nejaké objednávky, povedzme, chcem predať niekde tu vyššie, tam limit na predaj, alebo chcem predať niekde tu, dám limit na, tak chcem nakúpiť niekde tu, tak dám limit na nákup. Že ako, keď obchodujeme spot, sme dosť obmedzený možnosťami, ktoré máme, a jednoducho vždy, pokiaľ chceme zarobiť, tak sa musíme trafiť do toho smeru. To znamená, buď ak trh rastie, tak do rastového trendu, alebo opačne, ináč je to veľmi komplikované. Avšak opcie prinášajú niečo úplne iné. Opcie, a to je asi ten hlavný rozdiel medzi opciou a spotom, je to, že opcie nám prinášajú možnosť obchodovať niečo iné ako spot. Opcie nám prinášajú možnosť obchodovať volatilitu, respektíve čas. To znamená, že pri obchodovaní spotu nič iné, iba cena eurodolára, pri obchodovaní opcií na eurodolár už do hry prichádza volatilita, prichádza čas a prichádza samozrejme aj spot. Niekedy ten spot má veľkú hodnotu, niekedy má malú hodnotu, všetko závisí v podstate od toho, do akej miery je trh vzdialený od našej strajkovej ceny, avšak väčšinou platí, že ten spot má relatívne dosť veľkú hodnotu a samozrejme volatilita má ďalšiu veľkú hodnotu. Takže už to nie je iba o spote, je to najmä o volatilite. No a práve preto s opciami môžeme obchodovať toho oveľa, oveľa viac ako obchodovanie na spote. Ja ukážem jeden jednoduchý príklad, čo vlastne môžeme pri opcii získať. Ja možno poviem pár všeobecných vecí, ale ktoré sú platné samozrejme na opcie, ktoré sa neviažu na futures, ale ukážeme si práve dôvod, prečo opcie na futures sú o to zaujímavejšie. Takže predstavme si, že momentálne si myslím, že ten trend, ktorý je nastúpený na eurodolári, je klesajúci. To znamená, že ďalej už neuvidíme rast. To znamená, že rast, ktorý išiel od rovne 2850, tu o 100 bodov vyššie ustane a pomaly postupne pôjde nižšie, tak ako sme to videli viacerokrát. No a v takomto prípade môžeme spraviť to, že samozrejme, pokiaľ obchodujeme spot, že predáme na súčasnej cene eurodolára, tu niekde si dáme stop loss. No a budeme dúfať, že eurodolár bude klesať. Avšak vieme, že samozrejme ten zisk na spote závisí od toho, aký veľký pokles bude. To znamená, ak poklesneme 200 bodov, máme 200 bodový zisk. No ale problém je, že ak predáme eurodolár, ale nebude klesať. Povedzme, že aj pôjde našim smerom, ale nebude klesať. To znamená, že bude sa pohybovať niekde v tomto pásme, to znamená pôjde do strany, povedzme okolo rovne 1,90. My budeme neustále v napätí, čo je s našou opciou, máme tu stop loss, všetko môže prísť. Ak sa tu jednoducho bude obchodovať viacero dní, tak potom bude platiť to, že táto úroveň, ktorá tu je, úroveň našho stop lossu, môže byť neustále dosiahnutá a my napríklad po troch týždňoch čakania obchodovať do strany môžeme mať rovnakú stratu. Avšak práve toto je výhoda opcií, že pri opciách môžeme zvoliť stratégiu, ktorá nemusím očakávať nejaké veľké obchodovanie, veľké pohyby. Môžeme kľudne na opcii zarábať aj tým, že sa obchodujeme tak, že eurodolár sa pohybuje do strany. Predstavme si, že v takomto prípade, ja viem, že väčšina z vás určite vie, tou ideálnou stratégiou je predaj call opcie. To znamená, že ak na úrovni povedzme 1,2950 predám call opciu, napríklad toto je cena, za ktorú môžem predať call opciu za 111 pipov na 16 dní, tak tým pádom mne stačí, aby opcia sa nepohybovala nejako výraznejšie dohora a stále môžem byť v zisku.
To znamená, že stačí, aby eurodolár klesol niekde, bol tu dole, hlavné je, aby o tých 16 dní, lebo to máme nastavenú expiráciu, aby o tých 16 dní nebol eurodolár nad našou strajkovou cenou, to znamená do rovnú 29,50. Ak sa to stane, tak môže mať zisk až celých 111 pipov. No a to je jeden z tých základných rozdielov, že ako vlastne využívať opcie pri obchodovaní oproti spotu. To znamená, ja, keď obchodujem opcie, alebo v tomto prípade som predával opcie, môžem zarábať aj na tom, že trh sa nehýbe nejak výraznejšie do dola, stačí, keď osciluje a ja na tom môžem získavať. Takže to je prvá veľká výhoda. Druhá veľká výhoda, prečo môžeme obchodovať opcie, respektíve ktoré mám z obchodovania opcií, je to, že ja, keď napríklad predám aj call opciu, tak nemusí mať vôbec žiadny pevný stop loss. Vieme, že stop loss môže byť vo veľkej väčšine prípadov problém, napríklad krásne tu vidíme na tomto spajku dohora, to znamená, máme klesajúci trend, máme tu nejaké dva vrcholy, avšak ako my sme tvrdili, že by sme mohli vidieť nejaký väčší pokles eurodolára, napriek tomu tu vidíme silný rast, prelomenie na tieto vrcholy, to znamená, že vlastne ten rast by mohol teoreticky skončiť, mnoho ľudí tu má stop lossy a touto úrovňou, pravdepodobne by sme mali stop lossy aj my, tým pádom by sme boli zasiahnutí a platilo by, že zároveň ako náhle cena ide dohora, máme stratu, pričom už o pár dní sa obchodoval eurodolár nižšie na nových minimách. To znamená, že stop loss je veľmi veľký problém pri obchodovaní spotu a opcie ho riešia. A ešte ho jednoducho tak, že ja keď napríklad predávam opcie alebo nakupujem to jedno, vždy by som mal robiť delta hedging. My sme v minulom webinári, keď sme rozprávali o hedgingu, o delta hedgingu, rozprávali o tom, že rozhodne nikto, kto trošku profesionálnejšie obchoduje opcie, nerobí opcie nekryté, to znamená, nikdy nerobí to, že by opcie predával bez toho, aby robil delta hedging. Takže delta hedging je niečo, kedy si vlastne ja otváram nejakú malú spotovú pozíciu, ktorou si hedžujem cenu tej opcie. No a ja keď tým pádom aj napríklad predám call opciu na tejto úrovni a cena ide dohora, tak ja stále iba nakúpim nejakú malú časť, povedzme, že predám opciu za 100 000, cena ide dohora, ja nakúpim na spote povedzme 10 000, možno tu, ak by to šlo tu výrazne, že nakúpim ďalších 10 000. Jednoducho, takýmito malými nákupmi si hedžujem cenu tej opcie, no a pokiaľ samozrejme sa stane to, že cena vyletí dohora a opäť spadne a bude tu pod touto úrovňou, tak ja môžem samozrejme na tom zarobiť, lebo mám zo spotu iba malú stratu, prežil som ten spike dohora a napriek tomu mám otvorenú možnosť veľkého zisku. Takže to je spôsob, prečo vlastne opcie sú opäť veľmi užitočné a prečo mi pomáhajú pri obchodovaní oveľa viac možno ako spot. Takže keď sa nad tým zamyslíme, tak opcie môžu byť pre mnohých obchodníkov oveľa lepší a zaujímavejší nástroj ako je spot, pretože ponúkajú možnosť toho, že nebude vystupovaný čoskoro pri stratách a ponúkajú možnosť toho, že trh ani nemusí ísť jeho smerom a môže zarobiť, pokiaľ má vhodne zvolenú stratégiu. Takže to je asi tá základná vec, akú výhodu majú opcie. A teraz, prečo vlastne rozprávam o tomto, keď rozprávam o futures opciách? To sú opcie, ktoré sa obchodujú na burze a vieme, že majú svoje špecifika, budeme o nich hovoriť neskôr, ale stále prečo ich porovnávam s vanilkovými opciami? A ten hlavný dôvod je to, že ja pri opciách futures si môžem voliť stop loss. To znamená, že ja si môžem pri každej opcii, ktorú otváram na futures, dať stop loss. No a to je podľa mňa vec extrémne dôležitá, pretože my bežne, ktorý obchodujeme spot, vieme, že stop loss je základom akéhokoľvek zmysluplného money managementu, pretože možno vám občas sa stane, že samozrejme stop loss nebude aktivovaný a tým pádom, teda že by bol aktivovaný, tým pádom ste preobili na nejakej pozícii, ale rozhodne raz príde moment, kedy ten stop loss znamená, že váš účet nebude vymazaný. No a práve preto niečo podobné platí aj na opciách, platí jednoducho, že stop loss je veľmi, veľmi užitočná vec. Samozrejme, nie pre tých, ktorí obchodujú alebo ktorí delta hedžujú, tí pokiaľ to robia zodpovedne, robia to neustále, tak stop loss nepotrebujú, avšak delta hedging je niečo, čo nemusí robiť každý opčný obchodník. No a to je to, čo chcem teraz v tejto chvíli zdôrazniť, pretože delta hedging je spôsob, ako mnoho obchodníkov môže zarábať, ale je tu jedna veľmi nepresná informácia, ktorá sa veľmi často medzi obchodníkmi traduje, a to je to, že ako je výhodné predávať opcie.
Takže ja tu mám aj napísané, že pozor na predaj opcií, pretože ľudia si veľmi často myslia, že ako je výhodné predávať opcie jednoducho za to, že predám opciu v nejakom, s nejakým strajkom, povedzme out of money, tak môžeme automaticky získavať nejaké peniaze, prípadne samozrejme môžeme predať opciu ATM a tak ďalej, a tým, že predám, tak tá prémia môže pripadnúť a môže mať zisk, samozrejme strata je neobmedzená, to všetci vieme. Ale je to veľmi veľká ilúzia, že ja tým, že predám opciu, môžem zarábať, pretože ja môžem zarábať aj vtedy, pokiaľ si opciu nehedžujem. To znamená, že pokiaľ skutočne vystihnem ten smer, opciu nehedžujem a vtedy môžem zarobiť celkom slušný zisk, pokiaľ samozrejme trh ide so mnou. Pokiaľ ide proti mne, môžem mať neobmedzenú stratu a to môže byť obrovský problém a práve preto sa opcia hedžuje. No ale keď si zoberieme vzorec na výpočet opcie, Black-Scholesov vzorec, akým sa počíta opcia, a pozrieme sa na jeho logiku, tak zistíme jednu základnú a dôležitú vec, ktorú sa musia uvedomiť všetci, ktorí predávajú opcie. A to je to, že ako náhle ja predávam opcie, tak cena tej opcie sa vypočítava na základe toho, koľko delta hedgingu bude treba, sa predpokladá, že koľko delta hedgingu bude na základe danej volatility treba na to, aby to zodpovedalo cene opcie, aby to zodpovedalo opčnej prémie. Možno ešte raz povedané, opčná prémia nie je nič iné, iba spočítaná pravdepodobnosť celého delta hedgingu, ktorý budem potrebovať na to, aby som danú opciu dokázal hedžovať. Nič viac, nič menej. To znamená, veľmi jednoducho povedané, cena opcie je férová hodnota toho, že opciu budem musieť hedžovať na spote. A to si musia uvedomiť všetci, ktorí predávajú opciu, pretože z dlhodobého hľadiska, pokiaľ sa netrafia do toho, že oni opciu predávajú a volatilita začne rásť, tak vtedy budú mať veľký problém, budú prerábať na delta hedgingu, alebo budú prerábať potom na samotnej opcii. Takže to sú veci, ktoré musím zdôrazniť pre všetkých tých, aby sa to netredovali, tie známe veci, že jednoducho treba opcie predávať, že je to neobmedzený nástroj k zisku, rozhodne to tak nie je. Naopak, vždy musíme sledovať volatilitu. Pokiaľ predpokladáme, že volatilita bude rásť, treba opcie nakupovať. Pokiaľ predpokladáme, že volatilita bude klesať, treba opcie predávať. To je to jediné. A práve preto opcia, keď obchodujem opcie, tak môžem mať veľmi zaujímavé stratégie, ale tie stratégie musia byť spojené s tým, že ja buď trafím smer spotu, alebo trafím volatilitu. Najlepšie oboje z nich, aby som zarábal. V každom prípade poskytujú mnoho vecí. No a práve preto, keď sme sa bavili o delta hedgingu, delta hedging nie je vôbec pri obchodovaní opcií nutný. Obchodovať opcie môžeme aj úplne iným spôsobom. Ja som to párkrát spravil, zdalo sa mi to veľmi, veľmi rozumné a môžeme opcie obchodovať tým spôsobom, že budeme dávať si na ne stop lossy. To znamená, žiadny delta hedging nemusíme robiť, môžeme si dať na opciu stop loss. Ako príklad uvediem, a to, čo sa momentálne deje na eurodolári, že ako som povedal, povedzme, že eurodolár si myslím, že bude naďalej klesať. Takže v tom prípade spravím to, že ja tu predám call opciu, povedzme, na spotovej cene 1,2950, predám túto call opciu s tým, že samozrejme, pokiaľ by spot išiel hore, tak mám neobmedzenú stratu. Ale ja si tú stratu obmedzím stop lossom. To znamená, poviem si, že pokiaľ na opcii by som prerobil povedzme 40 pipov, to znamená, pokiaľ cena opcie pôjde z úrovne 110 na úroveň 150, tak vtedy opcie zatváram so stratou práve 40 pipov. To znamená, mýlil som sa. Ako náhle sa však bude diať to, že opcia tu bude oscilovať, možno pôjde trochu do hora, spadne, bude chodiť dole, zase hore, tak jednoducho ja budem na krátkej opcii zarábať. Budem zarábať, pretože cena opcie, prémia opcie bude klesať a ja postupne ten stop loss, ktorý som mal na 150, môžem znižiť na 140, na 130, na 120, jednoducho môžem veľmi dobre na tomto participovať. Takže opcie, futures, majú obrovskú výhodu oproti bežným vanilkovým opciám, kde jednoducho nemôžeme robiť zidávať stop lossy, musíme tam pri tej opcie sedieť, ale musíme ju sledovať, jednoducho pokiaľ opcia skočne ide vyššie, môžeme ju zatvoriť, samozrejme, že môžeme zatvoriť, ale nemáme tam nikde objednávku. A tu práve na futures tá objednávka je, a to je asi tú najväčšou výhodou, prečo obchodovať opcie na futures. Ale samozrejme, tých výhod je oveľa viac. A ďalšia z tých výhod je samozrejme, keďže hovorím, je spread. Vidíme, že spread na futures, na opciách na eurodolár je 3 pipy. Tu je spread 11 pipov. Vieme, že tu platíme pri futures aj nejaké poplatky, ak si povieme, dobre, to 5 dolárov na stranu, 7 dolárov povedzme v tomto prípade, takže vyjde to možno ďalší pip a pol. To znamená, že by ma to stálo povedzme
3,5 pipu, možno 4,5 pipu. Vždy je to, zhruba je to trojnásobne menšie náklady na obchodovanie futures ako obchodovanie spotu. Samozrejme, že futures má nejaký pevnú veľkosť, že tu je veľkosť 125 tisíc eur, to znamená, je to veľkosť 160 tisíc eur, závisí samozrejme od kontraktu, aký máme, ale táto veľkosť je presne kontraktom EC, to znamená kontraktom, hneď sa na to pozrieme, aby som nehovoril hlúposti. Dáme si tu jednu jednotku na ECčko. Takže 125 tisíc, tak, dobre som povedal na začiatku. 125 tisíc je práve tá veľkosť, ktorú obchodujem a to nemôžem meniť. To znamená, je tu fixná veľkosť týchto opcií 125 tisíc, to znamená 1,25 lotu a to je niečo, čo môžem teda obchodovať na futures. Na spote si tu môžem nastaviť cenu, akú chcem, od 100, od 5 tisíc, po povedzme milión, to je už úplne jedno, ako som si dám. Takže to je tá prvá nevýhoda opcií futures, na rozdiel od opcií vanilkových, tá výhoda je, sú menšie spredy, tým pádom menšie poplatky a pri veľkých objemoch dokážeme na tom celkom slušne ušetriť. Poďme sa pozrieť na ďalšie veci, ktoré tu máme. A opäť ma napadá nevýhoda teraz. A nevýhoda futures opcie je to, že pri futures opcii ten čas obchodovania nie je 24 hodín denne. No a to veľakrát môžeme vidieť v takých situáciách, v takých hraničných situáciách, ako je povedzme, ako bolo v nedeľu. To znamená, že eurodolár zaznamenal pohyb 100 pipov počas otvorenia, to znamená, bol tam gap vyše 100 pipov, no a ďalej padal aj neskôr do 11. hodiny, pričom vieme, že future sa otvára bežne o 12. hodine. To znamená, že teoreticky tam môže byť až 5 hodín počas nedele, kedy sa futures neobchoduje. A rovnako je tam prestávka pri obchodovaní futures každý večer, to znamená po uzavretí elektronického obchodovania od 23.15 až do 24. hodiny, to znamená 45 minút tam prestávka, kedy sa opäť futures neobchoduje. No a vtedy, pokiaľ by sa niečo stalo, tak náš stop loss nie je aktívny. To znamená, nemohol by sa aktivovať a tým pádom môže mať potenciálne väčšiu stratu, ako by sa mohlo zdať. Je to nepríjemné, pretože občas, alebo poslednú dobu sa stáva, že ratingové agentúry zmenia svoje ratingy dôležitých krajín práve po 11. hodine a vtedy futures už nemusí byť otvorený a tá reakcia môže byť na spote, ale nemusí byť na futures a to platí pre všetky futures, nielen pre opčné futures a tým pádom aj náš stop, ktorý by sme tam mali, nemusí byť aktivované tej úrovni, na ktorej by sme chceli. Takže to je ďalšie veľké riziko, ktoré súvisí s obchodovaním futures a práve preto obchodovanie futures je skôr pre dlhodobejších obchodníkov, alebo potom tak, že samozrejme tú pozíciu uzavrieme, aj keď samozrejme vieme, že pri opciách to uzavratie pozície nemôžeme realizovať, aký by to malo ináč zmysel. Takže to je otázka, teda to je vec ohľadom futures a spreadu. A doba obchodovania som povedal, marža. Marža je tiež ďalší problém pre futures, takže nemá to iba pozitíva, ale má to aj negatíva a to je tým marža. Ja si s maržou nejaké veľké problémy nerobím, pretože marža je niečo, čo by nemal obchodník zďaleka využívať naplno. Je to v podstate minimálny možná veľkosť peňazí na účte, aby zabezpečil svoju pozíciu, ale viem, že samozrejme pri tej volatilite, aká je, marža musí byť veľmi oveľa väčšia ako práve tá na futures. Ale mnoho obchodníkov možno pákuje svoje pozície pri delta hedgingu a myslí si, že dokáže tým slušne zarobiť, možno zvyšujú riziko, častokrát sa to oplatí, častokrát nie. V každom prípade platí to, že marža je oveľa väčšia na futures, keď si dáme bežnú opciu ATM, takže tam vidíme, že napríklad na Forexe, na eurodolare je tá marža okolo 4-5%. Takže je to vec, ktorá je relatívne veľká oproti spotu, kde vieme, že tá marža môže byť oveľa menšia, avšak je to niečo, čo si vyžaduje burza a čo je podľa mňa aj dobré, lebo nás nenúti tak riskovať, ako by sa bežne možno mohli robiť na spote. No a ďalším tým posledným problémom je expiračná doba, to znamená, že máme expiráciu opcií, ktorá je pevne stanovená. No a ak idem sem na saxotrade, tak vidím, že expirácia môže byť buď 16 dní, 44, 79, 170 a tak ďalej, podľa toho, kedy dané opčné kontrakty expirujú. No a to je ďalšie obmedzenie, ktoré môžu mať mnohí obchodníci.
Ale samozrejme, je to obmedzenie, ktoré na jednej strane je možno obmedzením, ale na druhej strane to pomáha k tomu, že ten spread, ktorý tu máme, je oveľa tesnejší. To znamená, veľká väčšina opcií expiruje v daný dátum, čo umožňuje to, že ten spread je tu na opcie skutočne 2 pipy a nie pipov 11. Takže obchodník si musí zvážiť to, či takéto niečo, to znamená obchodovanie futures opcií, má pre neho výhodu v rámci možno menšieho spreadu a možno toho, že si môže zhrať stop loss versus tie nevýhody, ktoré má, a to je marža, to je obchodný čas a to je doba expirácie. Všetko je to, čo musí vziať obchodník do úvahy. No a ďalšia vec, ktorá ma tak napadá, ešte keď sme rozprávali všeobecne o opciách, je to, že opcie majú ďalšiu obrovskú výhodu, ktorú som zabudol povedať, a to je to, že ja ak si myslím, povedzme, že by som veľmi, veľmi rád nakúpil eurodolár tu nižšie, na úrovni 2850, tak ja si tam môžem samozrejme ako obchodník dať stop loss a jednoducho hovoriť, OK, 2850 je úroveň, kde vám teraz stop loss, samozrejme limit. 2850 je úroveň, kde chcem zerať limit objednávku s tým, že pokiaľ opcia poklesne, cena spotu poklesne, tak nakúpim a pôjdem do hora a zarobím. Avšak vieme, že to je niekedy veľmi ťažké, pretože môže poklesnúť povedzme na 40, môže poklesnúť možno o 5 pipov od mojej pozície, nemusí možno poklesnúť vôbec. No a spôsob, ako niečo také zobchodovať, to znamená nakúpiť spot na úrovni 2850, je veľmi jednoduchý. Tým, že jednoducho vypíšem put opciu. Ak tam spot pôjde, moja put opcia bude aktivovaná, môžem pekne nakúpiť a môžeme ísť vyššie. Ako náhle tam nepôjde, tak získam aspoň malú prémiu za to, že sa to nepodarilo a trh tam nepoklesol. Takže to je ďalšia z tých výhod, ktoré opcie ponúkajú. No a práve tieto malé detailné stratégie, ktoré môžu častokrát robiť veľký rozdiel medzi vstupom na dobrej úrovni a vstupom na zlej úrovni, to všetko budeme rozoberať v nasledujúcich, ale nie webinároch, a možno to je vec, ktoré by som teraz rád povedal, nie webinároch, ale vo videách. Jednoducho som sa rozhodol, že webináre nerobia to, čo by som bol veľmi rád, aby robili, to znamená, sú príliš dlhé, mnoho ľudí si ich nepozerá, mnoho ľudí preskakuje veci, nevie tam nájsť to, čo potrebuje, práve preto sa idem od práve budúceho týždňa sústrediť na niečo iné, a to je robenie krátkych náučných videí na danú konkrétnu tému, na všetko, čo sa týka opcií. Takže ideme po najbližší mesiac sa pozrieť na opcie veľmi, veľmi detailne, no ale nebude to už pomocou webinárov, ale pomocou krátkych videí, ktoré nájdete na našej stránke na Akadémii. Takže ja verím, že vás to osloví viac, pretože rozhodne to bude, do toho bude zapojených viac kľúčových slov, možno viac jednoduchých príkladov, možno viac stratégií. V každom prípade verím, že to bude o to zaujímavejšie. No a ja som ešte možno nepovedal jednu dôležitú vec, čo sa týka opcií, a to je to, že opcie bežne, pokiaľ máte napríklad účet SaxoTrader, tak môžete bežne nakupovať kontrakt opcie. Ale problém je s ich predajom. A to, aby ste ich mohli predávať, však stačí kontaktovať nás, my kontaktujeme Saxo Banku alebo priamo Saxo Banku, že máte záujem zmeniť si profil na opcie, aby ste ich mohli predávať. Jednoducho, Saxo Banka chráni malých ľudí, tak ako to v Amerike je bežné, ale to sú opcie, ktoré sú obchodované v Amerike, tým, že jednoducho im zakazuje alebo neumožňuje predávať opcie, až pokiaľ si sami neaktivujú profil, na to by mohli opcie predávať. No a v tomto prípade, keď si ho aktivujete, veľmi rýchlo, 20 minút, máte možnosť predávať futures opcie a tým pádom máte možnosť robiť kompletnú stratégiu podobne ako na týchto opciách.